Tak čo by sa mohlo zmeniť? Tak určite, že nejaké eurofondy, aby sa začali čerpať, aby sa to upravili aj tieto ulice. A takže, lebo keď človek ide cez niektorú obec, tak to je všetko vydláždené a perfektne porobené. No, dúfam, že sa nám to podarí tento rok. Sú, ak boli voľby, noví poslanci, nech si to valáko rozbehnú tak, aby to bolo pekné. Čerpali sme aj pred minulom období, sme čerpali, neboli to síce nie vždy eurofondy, boli to rôzne fondy, Envirofond, recyklačný fond, nádoby, napríklad na separovaný odpad máme takisto z fondov, vodovod Banského družstva je postavený z fondových peňazí, takisto aj na Kopaniciach, v Lani sa vlastne ukončil je ďalšia časť na Kopaniciach, doplňujúci zdroj vodovodu. Rôzne fondy sa čerpajú, však som to aj deklaroval v predvolebnej kampani. Tento rok sme prakticky podali 14 projektov väčších, menších. V minulom období vlastne sme boli úspešní pri rekonštrukcii už toho športového areálu, ktorý som tu už niekoľkokrát spomínal. To bolo konkrétne z eurofondov a tento rok napríklad môžem povedať výstavba, podali sme projekty na výstavbu a rekonštrukciu mostu, ktorý máme vlastne pokazený, alebo dolných hámrov pri rómskej osade Kvartiele. Tam zatiaľ čakáme na vyjadrenie, takisto žiadame na energetický audit, to je priamo z európskych fondov. Prestrešenie ľadovej plochy, ktoré máme, tam sme vlastne mali schválené, čo máme informácie. Knihy do miestnej knižnice, tam boli z fondov schválené peniažky. Obnova banických tradícií v regióne, tam sme to tiež posielali, tam sme takisto boli úspešní. To sú viac menej banické kroje pre folklórny súbor Úsmev. Zvýšenie bezpečnosti chodcov v časti Dolné Hámre, tam sme neboli úspešní, tam sme chceli nejaké ešte nové prechody a merače rýchlosti. Tam sme neboli úspešní, tak sme zakúpili merač rýchlosti zatiaľ jeden z vlastných zdrojov. Takisto sme žiadali, je to v procese schvaľovania na rekonštrukciu požiarných zbrojníc v Dolných Hámroch a na Kopaniciach. A teraz vlastne spracovávame projekt, alebo žiadame o dotáciu na projekt rekonštrukcia Majeršachty, ktorú sme kúpili. A tu vlastne aj dnes ideme jednať a ideme podávať na Ministerstvo kultúry. Takže je množstvo projektov, ktoré sme požiadali a takisto aj ďalej žiadame. A v blízkej budúcnosti chceme žiadať o ďalšie projekty. Aj to máte ako obec nejak spočítané, že za koľko miliónov, alebo teda 100 tisíc ročne zvyknete? Neviem teraz z hlavy povedať, lebo takisto tie projekty ako také musíme aj limitovať, pretože projekt nie je len o 5% spolufinancovania. My musíme v prvom rade spraviť projekt ako taký, pokiaľ sa jedná o stavebné veci, ten takisto niečo stojí a na tie väčšie projekty sa to v tisícoch a musíme to zaradiť do rozpočtu ako takého a musíme si naplánovať, do ktorých projektov chceme ísť, pretože keď máme nejaké veľké projekty, polmiliónové alebo takéto, tak aj tých 5% vlastne zaťažejí obecnú kasu. A ďalšie veci, to čo som už vravel, že sú to samotné projekty a vyjadrovačky, ktoré tiež niečo stoja. A takže nepohybuje sa to len tých 5%, ale aj sú to vyššie čiastky. Mm-hmm. Ale ja som skôr myslel z tej opačnej stránky, koľko ste dostali v podstate, či to máte spočítané? Mám to zosumarizované, len teraz nepripravil som to na toto.
Dobre, tento rok ja som teda počúval, nerátal som to, ale počúval som, tak vyzerá to, že máte dosť vysokú úspešnosť. Tam som narátal len iba pár projektov, čo vám neprešlo. Sú to projekty, ktoré sú väčšie, ktoré sú menšie. Sú projekty, ktoré sú ozaj len 1000, 2000, 5000 eurové. To počítam medzi tie menšie, ale už potom tie väčšie, ako je ten športový areál, kde je dotácia 435 tisíc eur, tak to sú už tie väčšie projekty. A takisto vlastne väčší projekt je takisto ten most, ktorý som už spomínal, len tam je to ešte v procese schvaľovania. Čo beží momentálne? No tak ten športový dom. Teraz beží ten športový dom, vlastne, čo som spomínal, ten úsmev kroje. Teraz by sme chceli, budeme vidieť, ako budeme úspešní na požiarných zbrojniciach. Tam sú tiež dosť 30 až 30 tisícové projekty. To sa jedná o viac požiarných zbrojníc, ako aj v Banskej? Aj v Dolných Hámroch, aj na Kopaniciach. Tam, kde máme požiarné vlastne oddiely alebo požiarné požiarníkov, tak vlastne tam sme žiadali o dotáciu. A to je na čo? Čo by sa z toho malo tam? V Dolných Hamroch je vlastne požiarníci ako sami si svojpomocne za spoluúčasti obce. Samozrejme, že my sme dali materiál a požiarníci si zrekonštruovali požiarnú zbrojnicu. Odpracovali si tam dosť veľký počet hodín. A máme tam vlastne auto, ktoré bolo tiež dané zo štátu, z ministerstva vnútra, a pri zásahoch je potrebné, aby tam bola stála nejaká teplota, pretože nemôže v tej požiarnej zbrojnici mrznúť ako teraz, pretože tá voda v tej nádrži zamrzne. No a takže teraz sme žiadali o plynofikáciu tejto budovy, aby sa tam mohlo kúriť, a samozrejme o zavedenie vody. A v časti Kopanice, tam ide o komplexnú rekonštrukciu strecha, stierky, zhruba v hodnote okolo 30 tisíc, 35 tisíc eur. A horná časť, Banská Hodruša, tá nemá požiarný zbor? Banská Hodruša nemá dobrovoľný požiarný zbor, len tieto dve časti, ale vlastne oni zabezpečujú Kopanice aj Dolné Hámre, v prípade požiaru zabezpečujú pohotovosť a vlastne je to aj zazmluvnené s ministerstvom vnútra, patria do kategórie B, kde vlastne sú nejaké podmienky, ktoré musíme dodržať, aby mohli by sme byť zaradení do tejto kategórie, pretože aj tam pravidelne tým pádom, že máme nejaké takéto zariadenie, dostávame financie na požiarnú výzbroj, zhruba je to 3000 eur na každú dobrovoľný požiarny zbor. A to je brané teraz, máte ako dva požiarne? Áno, samozrejme, máme brané ako dva, DHZ Kopanice a DHZ Dolné Hámre. Dobre, máme tu v podstate za dverami nový rok, čo tam chystáte? Teda buď ty, alebo samozrejme spoločne s poslancami. No, uvidíme, že ako budeme jednať o rozpočte a čo sa tam vlastne, ktoré projekty dostanú, ale pre mňa je momentálne prvoradé, aby sme doriešili konečne situáciu s vodovodom Banskej Hodruši, pretože je tam neustály problém s dodávkou pitnej vody. A takisto, ako som spomínal, budeme riešiť, nakoľko sme kúpili šachtu Majer, a tento rok budeme žiadať aspoň na projektovú dokumentáciu z ministerstva kultúry, pretože je to pamiatka, ktorá je zaradená do technických pamiatok UNESCO, a žiadame o projektovú dokumentáciu na financovanie projektovej dokumentácie. Takisto pamiatkovým úradom musíme tam spraviť aj pamiatkový výskum. To spolu spracujeme s Vysokou školou architektúry z Bratislavy, kde by sme mohli takéto vlastne, buď to zadá pani profesorka, s ktorou komunikujeme ako ročníkovú prácu alebo žiaci, ale bude to predsa lacnejšie, ako keby to robil nejaký architekt komerčný. S pečiatkou, hej, čo? Samozrejme, že aj tu musí byť pečiatka, takže nevidím v tomto problém. To je tak drahé? Takáto dokumentácia, že na to až
musíte žiadať alebo čakať nejaké peniaze? No určite, obyčajná projektová dokumentácia môže sa vyšplhať až do výšky nejakých 20-30 tisíc. Fú, tak to som, ja no, som okolo tisícky, hej, že nie, to, papier, pečiatky. Nie, tam sú potrebné niekoľko, čo nám vlastne predpísal pamiatkový úrad. Tam musíme vypracovať v prvom rade statický posudok, pretože niektoré môly sú tam už popraskané, tak musí sa vyjadriť tomu statik. Tam je tiež nejaké finančné prostriedky bude treba. Následne potrebujeme ten architektonicko-historický výskum spraviť a na základe toho sa bude vypracovať štúdia plus projekt vyhotovenia, ako si to vlastne teoreticky predstavujeme my, kde by podľa našich predstav v spodnej časti, rozdelené to na spodnú a vrchnú časť, v spodnej časti, kde by mohli byť nejaké kvázi múzeum plus s nejakými obslužnými priestormi, a z hornej časti by sme chceli, aby vznikla nejaká väčšia sála, nakoľko nemáme v obci nejakú väčšiu sálu, kde by mohli byť nejaké kultúrne podujatia.